Ahoj Klára a Veronika. Ahoj. Prišli ste o časť peňazí. Dávam vám šancu zvýšiť stav výherného konta. OK, a ako to docielim? Chceme určite. Zaznamenala som vaše tajné misie. Oceňujem ich, zvyšujú na farme zábavu. Pokračujte v nich. OK. Áno. Vašou tajnou misiou je do západu slnka urobiť 3 podobné aktivity. Konkrétne. Opýtajte sa Mateja a Lenky 300 otázok. OK. Uha. Dobre. Dobre. Opakujte po Matejovi a Lenke aspoň hodinu. To je super. OK. A tretie? Vždy, keď okolo vás prejde Matej a Lenka, urobte zvuk somára. To je super. Keď tieto misie splníte, získate na spoločné konto 1000 eur. Super. Po každej splnenej aktivite začujete gong na znak splnenia. Dobre, super. Nemôžete to nikomu prezradiť, ináč končíte v hre. Vydajte sa na tajnú misiu, držím palce. OK, Alisa, okay. Nesklameme ťa. Super. Určite. Dáme, to dáme. Hlavne fakt sa tvárme nenapadne, žiadne úsmevy ani... Na čo ideme prvé? Otázky. Otázky, potom pôjde opakovanie a nakoniec máme ikanie, dobre? Tak mňa to potešilo, že tajné misie, lebo celkom farma tajná misia, tak určite ma to veľmi potešilo. Chcela som ísť hneď do toho, lebo naozaj tu chýba trošku taký ten adrenalín, zabava. Hlavne sa nezdržiavajme moc spolu, dobre? Aby to nevyzeralo tak, že... Takže ja si zoberiem hrušku. Ale tak keď stretneš Lenku, môžeš sa opýtať niečo. Nie, zober si Lenku, ja zoberiem hrušku. Dobre. Čo ty? Čo je s tebou? Nič. Nejaký posledný dobu zvláštny. Ty si zvláštna. Ja? Prečo? Tak bol toto rozprávať a také o mačky, vieš, to je k čomu dobré. Nemáš rado mačky? Nie. Prečo? Tak už keď, tak mi to povedz. Prečo? Rovno, keď a čo. Prečo nemáš rado mačky? Rozhovor s Klárou bol taký, že ona mi prišla, že od rána sa chcela so mnou nejakým spôsobom porozprávať, že aj keď sme mali obed, tak sa ma pýtala, že či ešte jem. Prišlo mi to také podozrivé a nakoniec, že či idem s ňou trochu hore. A ja, že na kari matku, bo som chcel ísť po obede aj tak trošku vyčilovať. Tebe sa ešte stále robia tie modré? Buďte ticho. Ale nie, to mám staré už. To už miznú práve, že? Hej, stále možno. Koľkokrát si tu umývaš vlasy? Ja? Fú. Pred dvoma dňami som si umýla. Ja raz za týždeň. Tuto sa to neoplatí. Ty ja si je napíchala pery, keď si sa myšla, či nie? No, ja som dávno bola na perách. A ja som bola iba dvakrát, ja mám strašne málo... Juj! Ja mám strašne málo v perách. Veronika robila mi výsluch na karimatke, čo predtým v živote neurobila, tak to ma trošku zarazilo. Ona sa ma nepýtala na veci ohľadom farmy. Pýtala sa ma, či mám pery, ako dlho som sama, kde som chodila do školy a takéto hlúposti. Páčim sa ti hruška? Mm. Hej? Hej. Si úprimný? Mhm. Nie. Som. Fakt? Čo? Hej, páčim sa ti? Samozrejme. Ale že kto sa ti tu ešte páči? Nikto. Najviac som sa zabavala, keď som Hruškovi dávala otázky. My sme preberali od A po Z každú tému, proste šli len otázky. On si na mňa myslel, že som opitá. Vieš byť aj taký agresívny? Ty máš aj prstene, Lenka? Ja som chudá ako palica. Lenka, máš náušnice? Máš ma rád? Ty, Lenka, ty nie si bisexuálka? A strechu. Cinklo, nejaká odmena. Adios, Hrušken. Tak dneska máme tajnú misiu, ktorú nám dala Alica. A teda zvládli sme prvú už teda otázky. Ja myslím si, že sme to zvládli dvojnásobne. A ideme na tie ďalšie. Dúfam, že nás neodhalia, lebo tieto dve sú docela ťažké, že ikať, hej. To si necháme asi naposledy, teraz ideme na opakovanie. Oni dačo s tou Klárom majú za misiu aj s tým Hruškom. Tajná misia. Tajná misia. Klára Croft a Ara Croft.